Ahoj, ahoj, vitaj na mojom kanáli Anna Bettima. Dnešná téma bude taká trošičku možno pre niekoho kontraverzná, lebo niekto verí v to, že v našom tele máme nejaký energetický systém, ktorý nás ovplyvňuje. Niekto tomu neverí, ale za to neváha povedať, že je bez energie, že je vyčerpaný, že nemá energiu. No tak ono je to dosť ťažko povedať, či verí v energie a že tá energia môže v našom tele buď to voľne prúdiť, alebo sa môže z nejakých dôvodov zaseknúť, akoby zapchať tú hadičku. A potom v jednej časti je pretlak, je tam toho priveľa, lebo je tam špunt a nad tým špuntíkom je zase málo energie a my sa cítime buď psychicky, fyzicky unavení, môžeme mať rôzne bolesti v tele a doktori povedia, že není dôvod na tú bolesť a ona sa tam napriek tomu objavuje koľko razy, tak by som povedala, nevysvetliteľne, len keď ju nejaké okolnosti, ktoré si často neuvedomíme, pokiaľ sa na to nezameriame, tak tá bolesť sa objavuje, niečo ju spúšťa. Ale keď sa na to nezameriame a nesledujeme, že čo môže byť príčinou a v akých situáciách sa nám tá bolesť začína obvykle ozývať, no tak potom sa nedopátrame ničoho. A ja som nedávno začala čítať knihu Životná energia. Počkajte, mám tu založené, takže takéto niečo. Začala som čítať túto knihu, lebo takéto veci mám celkom rada. A ako som tak čítala, tak si hovorím, no tak pripomína mi to veľmi to, čo som čítala v knižkách o metóde EFT, energetickej formy akupunktúry, tak by som to nazvala, o energetickej psychológii. Také mi je to známe. Tie slová sú tam síce trošičku iné, ale význam je vlastne ten istý. A tak som sa na to dívala, až kým som nevybuchla do smiechu, keď v kapitole číslo 8 to začalo byť samozrejme o ťukaní na náboj. Teda o EFT a tomu podobných technikách, viaceré, ktoré pracujú s energetickým systémom tela, včetne, nikdy si nezapamätám tú skratku, EMDR, technike, ktorá využíva pohyby očí. Už som vám v jednom videu vravela, že možno práve preto sa nám v prírode zvykne aj uľaviť, že tie naše oči rôzne prebiehajú, hlava najprv rozmýšľa a potom si uvedomíte, že ste všetko pustili z hlavy a že kráčate ako si uvoľnenejšie, ako keby ste odložili ten veľký, ťažký rúbsak z tela. Keď raz natočím video bez tohoto zvuku, tak to snáď bude stáť za oslavu. No, ospravedlňujem sa, ale je to tak. No a teda cez čo som prešla, bolo také vysvetľovanie, autorka to nazýva náboj, teda tú energiu, to nazýva náboj, ako všelijakým spôsobom sa ten náboj môže v tele pohybovať, ako vzniká, ako sa vybíja. V zápätí potom prešla teda na tieto techniky, kde sa ťuká po meridiánových dráhach, a cez pripomienkovú frázu, ak vás to viac zaujíma, tak buď to videa od pani Cindy Katajama, je to Češka, o technike EFT, alebo na mojom kanáli v zložke Zlepšiť si život je voľba. Áno, Zlepšiť si život je voľba, tam niečo venujem tejto technike, hlavne v tých najstarších videách. Tak cez teda to EFT. A vyzerá to tu ako pokračovanie ďalej, že sa kniha bude venovať aj čakrovému systému. Tiež niekto povie, stalo sa mi, že sa ma opýtal jeden človek, že či tomu vážne verím,
Viete, nikomu nevysvetlíte, kto nemá vlastnú skúsenosť, či niečo existuje alebo neexistuje. Pokiaľ niečo v živote precítime, ucítime v tele nejaký ten zvláštny pohyb, tak potom možno pochopíme, o čom nám niekto rozprával. Dovtedy si o ňom myslíme, že má tak trošku nejaké problémy. To sa mi stalo s jednou mojou známou, keď sme niečo riešili a ja hovorím, vieš čo, však kým tu sedím, aspoň ťa preťuknem, aspoň budeš vedieť, o čom ti to hovorím v praxi. A ako som po nej ťukala, odrazu začala kričať, beží to po mne. Takže zrejme v tom, ako sme sa rozprávali o probléme a na ten problém sme boli naladené a ja som jej preťukala energetické body na meridianových dráhach, tak došlo k nejakému uvoľneniu tej zapchatej hadičky a ten náboj, tá energia, tá či a nazvite to ako chcete, sa proste pohla a ona, hoci nebola žiadna meditátorka,